Dnešné televízne kvietkoviny s Patrikom Zaváraninom a Kamilou Vidriduchovou. Dobrý večer, vážení diváci, vitajte pri televíznych kvietkovinách. Dobrý večer. Prinášame vám prvú správu tohoto večera. Vláda v boji proti pandémii COVID-19 dnes v popoludnejších hodinách, presnejšie 15:00, prijala ďalšie opatrenia na zmiernenie týchto následkov. Je potrebné nosiť hliníkové čapice na verejnosti aj v domácnosti proti zabráneniu šíreniu tohto nákazlivého vírusu. Snažíme sa našich divákov inšpirovať k tomu, aby používali dezinfekčné prostriedky vždy, keď je to len trochu možné. Dobre som to zameral. Teda respektíve, áno, ten návod je tam dobrý. Všetko sa odmene griť na šerbel. Super. A máme tu ďalšiu správu z domova. Kamila? Výbuch plynu v Bratislave spôsobila náhle... Op! Pristala nám tu nová informácia. Úplne čerstvá. Vládni predstavitelia sa rozhodli, že odteraz už nestačí iba nosiť na hlavách hliníkové čapice, ale najnovšie. Už k tomu treba tancovať aj nahý. A teraz nasleduje správa zo zahraničia. Minister kultúry... Prepáčte, milí diváci. Práve sme obdržali ďalšie nariadenie slovenskej vlády v boji proti šíreniu pandémie COVID-19. Najnovšie nariadenie vlády. Prosím všetkých obyvateľov, aby si zafoliovali hlavy pukačkovou fóliou v boji proti pandémii COVID-19, nakoľko ostatné nedostačujúce sú. Vždy radi inšpirujeme k tomu, aby ste dodržiavali vládne opatrenia. Za každú cenu. No a milí diváci, nasleduje posledná správa zo športu. Patrik, počkaj. Petra Vlhová sa umiera, pardon. Patrik, počkaj, máme tu nové nariadenie. Vláda Slovenskej republiky vydala nové nariadenie. Úplne čerstvé. Už nestačí, aby ste mali hlavy omotané v bublinkových foliách. Najnovšie je potrebné ešte dodatočné opatrenie. Vždy pred odchodom z domu, navyše trikrát zaťapkať. Milí diváci, to bola posledná správa dnešného večera. Tešíme sa na vás aj zajtra v televíznych kvietkovinách. Dovidenia. Dovidenia.